Ahojte, vítajte na mojom účte Miracle by Meridian. Tak, verím, že sa máte super v takto pred vianočnom čase. Tak, chcela by som teraz rozobrať práve jedného človeka, ktorého najala táto skupina, v ktorej majú aj kňaza. Proste táto skupina pozostáva z veľa narcistov, ako som už povedala. To je ich základ. Nízkovibračné majú energie, nedokážu manifestovať tak ako svetelné bytosti, pretože nefičia na frekvenciách vyšších než ktoré dosiahli, a preto okrádajú svetelné bytosti o ich energie. Preto vám vravím, vystúpte z cirkvi a už do nej nikdy nevstúpte. Pretože to je veľká manipulácia. A to, čo šíria, nie je Pán Boh, ale Antikrist. Ale začne to vychádzať na povrch, ale komu je Bohu milé vaše zdravie, tak tam už vôbec nechoďte. Pretože cirkev spolupracuje s týmito satanistickými kultami. Vie o vás úplne všetko. A keď sa vám majú narodiť deti, vedia na základe datumu narodenia, miesta a času, podľa akašických rekordov, vedia načítať, kto je kto, a veľmi dobre vedia, ešte než sa narodí miminko, vedia, kto ste, čo ste a čo po vás budú chcieť. Takže vás pekne zmanipulujú do svojej hry. A potom z vás skrz satanistické rituály, už skrz to miminko vedia z toho svetelného stvorenia, vedia energiu presúvať skrz tie satanistické rituály, čo mi tatínek Boh ukázal. Vedia to potom používať na tú manifestáciu. Takže veľa z toho, čo si zmanifestovali skrz svoj život, či sú to peniaze, projekty, majetok a tak ďalej, manifestujú skrz to. A nie len to, pretože potom robia tie finančné podvody na tých ľudí a dopadá to katastrofálne. Deti zneužívajú na to, že tie rituály spôsobujú rôzne dysfunkcie, disharmonie v tých teličkách, a keď takéto satanistické spolky fungujú náhodou práve na nejakých dedinách a menších mestách, veľkomestách, tak to spôsobuje aj to, že ti deti umierajú na rôzne rakoviny a nevysvetliteľné choroby a tak ďalej. Pretože si predstavte, že vás zapoja vašu dušu do týchto rituálov, vy o tom ani neviete. Neviete, čo sa deje s vašim dieťaťom. Začne vám chorľavieť často a potom až skoná, pretože energiu z neho využívajú na svoju manifestáciu, na ich zverstva, rituály. A sú schopní dokonca ešte aj na vlastné deti. Takže to, čo plodia, sú antikristi, ďalšie to pokrvné ich stvorenia sú už démonom nejakým spôsobom posadnuté tie deti. Rodia sa aj s nejakou poruchou, takže napríklad im, ujíždia oči, alebo majú proste nejaké defekty, choroby už na sebe, už než sa narodia. To je práve to, že sú už prekliatí rodovou líniou, pretože robia čiernu magiu od nekonečna do nekonečna. To nemá proste
nemá vrchol ani spodok. Proste vyvolávajú démonov, aby si rýchlejšie manifestovali. Nie sú ukotvení, takže vlastne koľkokrát tie výpady na svetelné bytosti, tým, že nás chráni Boh, a tak sa k ním vracajú naspäť. A potom, vlastne keď už ste v dospelosti, napríklad ako na mne to robili, tak teraz už čierna magia na mňa nefunguje, pretože tým, že som reinkarnovaný pozemský anjel, tak mám tu vyššie postavenie než oni, vyšší rating spirituálny. A ja mám ešte egyptskú líniu mojich predkov, takže všetci sú so mnou v spojení a bojujú proti tejto čiernej mágii, pretože už nadobudla takých rozmerov, že už to nemalo obdoby, a preto táto skupinka ľudí, čo ide proti mne, je oveľa väčšia, než som ja. Ale ja mám za sebou, predo mnou kráča Pán Boh, najvyšší tatínek, Boh stvoriteľ všetkého, a za mnou je nekonečno archanielov, iných entít, ktoré pomáhajú, aby toto všetko ukončili. A vravím, rodová línia moja siaha z predchodzích životov do starého Egypta, kedy už vtedy som bola spirituálny rating mi siaha z minulých životov. Takže to, čo tu sa na mňa snažili spraviť, aby ľudia ma videli úplne v inom svetle, to boli všetko magické čáry-máry skrz čiernu magiu. A dlhé roky boli na mňa upiatí skrz tieto rituály. To všetko skončilo, všetky vaše rituály sa vracajú k vám späť. Títo démoni sú neukotvení, takže niekde potrebujú ukotviť a budú ukotvovať vo vašich telách. Postupne vás budú decimovať. Tak, a toto je všetko, čo oni robia. Nie je toho málo. Vravím, hlavne útočia na svetelné bytosti už keď sú miminka. Ešte ani keď nie sú ešte narodené z brúška von, sú v brúškach, už vedia robiť rituály na tie deti, pretože vedia, kto sa kedy má narodiť a tak ďalej. Takže vystúpte z cirkve čo najrýchlejšie. A nič im neverte, čo vám kedy povedali, aký blud. Pretože ako náhle najali na mňa toho človeka, ktorý je teraz vo väzení, pretože voči nemu sa dejú teraz, prebieha súd, a ja garantujem, že Boh nedopustí, aby si už vyšiel z toho väzenia, ty kreten. A čo sa týka toho, že jeho najali, pretože už si nevedeli, ako so mnou poradiť, tak sa votrel do môjho života, všetko ho naučili, vyškolili. Normálne mal dostať za to peniaze, ale pretože nestihol ukončiť túto misiu svoju, kreten jeden, tak skončil tak, ako skončil. Skončil vo väzení a napriek tomu, že sme boli od seba skoro 2 roky, tak v kuse na mňa robil čiernu mágiu za mojím chrbtom. Takže nič férové jednanie, žiadne, proste bezpatežný človek. Je to mieniavec, dokáže meniť svoju energiu, vibráciu, skrz fotky robí čiernu mágiu na ľudí vo svojom okolí a dokonca ešte aj na tie svoje partnerky a partnerov, s ktorými spával, tak ešte aj na nich robí čiernu mágiu a jeho partneri a partnerky robia na ňo čiernu mágiu. Takže sú úplne v jednom cykle zakliesnení títo satanistickí hovadiaci. Asi tak. Ahojte, Zuzana Meridian. Ďalšia časť pokračuje ďalej.